Čaute, dobrý deň, nachádzame sa vo Vranove na Topľou na Patriot AMX Bikini Fitness Campe. Povedala som to naopak, je to AMX Patriot Bikini Fitness Camp. A toto je Tomáš Todt, čau. Ahoj. Tomáš je majiteľom fitka Elite Trainings Fitness Club. No takto. Je to tak správne. Tak. Toto fitko sa nachádza v Humennom. Tomáš je bývalý kulturista a možno aktuálny kulturista, uvidíme. Zatiaľ bývalý, povedzme to tak. Zatiaľ je to bývalý kulturista. A je to takisto tréner a výživový poradca a Tomáš mal na starosti na kempe práve prednášku o tréningu pre baby. Tomáš, povedz mi, vydaš baby vo fitku cvičiť. A myslíš si, že cvičia správne alebo nie? No, musím povedať, že väčšina ľudí, nielen baby, ale väčšina ľudí necvičí správne. Majú zlé návyky, čo sa týka toho pohybu, tej techniky cvikov, ale bohužiaľ nikto učený z neba nespadol, takže snažím sa to týmto ľuďom stále vysvetliť a dohovoriť im, aby to robili inak, ak to robia zle. Pripravoval si niekedy nejakú bikini fitnessku? Ja viem, že áno, povedz ktorú. Pripravoval som Vanesu Hrubovčákovú, ktorá už neviem, v ktorom roku to bolo, asi pred rokom alebo pred dvomi rokmi získala striebro na majstrovstvách Európy. Ako juniorka. Mal by byť tréning bikini fitnessky iný ako tréning body fitnessky alebo tréning kulturistu? Tak v princípe by mal byť iný, pretože tam vlastne ide o to, aby tá postava, to svalstvo bolo symetrické a vlastne pravidelne rozmiestnené. Sú tam určité kritériá, na základe ktorých sa to hodnotí, takže tá postava by mala byť vyladená podľa týchto kritérií. Bol si aj na minulom kempe a bol si aj na tomto kempe a videl si tie baby. Videli sme ich v plavkách v spodnom prádle. A myslíš si, že týchto chýb, o ktorých si hovoril, sa dopúšťajú aj tieto baby, ktoré boli na kempe? Videl si tie chyby na nich? Teraz neviem, aké chyby máš na mysli, či sa týka cvičenia. Chyby, ktoré sú následkom zlého tréningu, nesprávneho tréningu. Neviem povedať, musel by som vedieť, ako trénujú, akým spôsobom cvičia a na základe toho by sa dalo vyvodiť nejaký záver. Myslíš si, že pretekárka v bikini fitness alebo potenciálna pretekárka stačí, keď príde do fitka a ukáže na nejakého trénera, tak dobre, s tebou budem trénovať a ide sa pripravať na súťaž. Myslíš si, že je to správne? Tak ak by bol ten tréner dobrý a spĺňal tie potrebné kritériá, tak by to teoreticky dobre byť mohlo, ale ťažko povedať. Vlastne ten tréner musí vedieť, čo robí, musí rozumieť fyziológii, anatomii, musí mať niečo odcvičené sám, aby vedel, vlastne poznal tú mechaniku pohybového aparátu a vedel vlastne, ktoré svaly ako pracujú pri akej záťaži. Dobre, čiže keď som ja napríklad začínajúca bikini fitnesska, alebo chcem ísť súťažiť, áno, nikdy som nesúťažila, prídem do fitka a vidím tam zoznam trénerov, dohodnem si s trénerom konzultáciu, aké otázky by som mu mala klásť, aby som zistila, či je to ten správny tréner. Teraz si ma dosť zaskočila, aké otázky by si mala klásť, tak jedine, že by si niečo pripravila, niečo z anatomie, z fyziológie a že by ti ukázal, ako sa cvičí konkrétne nejaký cvik presne, no, tak to by bolo dosť ťažké. A nejaké ľahšie vodítko, ku ktorému nepotrebujeme encyklopédiu? Tak snáď. Možno to, čo ten tréner doteraz dosiahol, nejaké výsledky, referencie a podobne. Dobre, ďakujem ti, Tomáš. Chcel by si niečo ešte povedať len tak sám od seba? Áno, chcel by som povedať, že tento kemp bol veľkým prínosom pre tieto baby, pretože nejde len o to, čo ja som vlastne tu rozprával. Tá prednáška bola vlastne o tých tréningových spôsoboch a o tom tréningu pre baby len časťou celého tohto kempu, ale bola to vlastne komplexná starostlivosť. Tým babám bolo v zmysle poradiť v každom ohľade, nie len čo sa týka tréningu, ale ako majú vyzerať, aké majú mať plavky, ako sa majú prezentovať, ako sa majú hýbať, jednoducho, aby ten dojem na tom pódiu z nich bol čím lepší. Takže špičkový projekt, skutočne som rád a bolo mi cťou, že som sa mohol zúčastniť na tomto projekte. Aj my sme radi a ďakujeme ti veľmi pekne. Prajeme veľa úspechov do budúcna, snáď sa ešte vidíme na ďalších kempoch. Čau. Určite sa vidíme, ďakujem pekne. Toto bol Tomáš Todt, ja som Saskia Cakoci, tým Eastlabs a Bikini Fitness SK. Za kamerou je Jakub Čontoš. Čaute, nachádzame sa vo Vranove na Topľou na AMX Patriot Bikini Fitness Campe a vedľa mňa stojí krásny pár, na ktorý sa dobre pozerá. A sú to manželia Andrášovci, Oli a Rado. Čaute. Ahoj Saskia. Čau Saskia. Ako sa vám páčil kemp? Ja vám o chvíľu poviem, kto ste a povedzte mi, ako sa vám páčil, ale tak úprimne od srdca. Ja si myslím, že to je v podstate niečo, začiatok niečoho nového, čo tu vôbec nebolo. Je to super, lebo v podstate tie baby, ktoré jednak boli na tom súťažnom podiu a jednak sa chystajú, mali si možnosť vyskúšať, stretnúť sa s profičkami doslova, hej, a
ja si myslím, že veľa im to dá ten kemp, hej, takže super a klobúk dole, že to niekto zorganizoval. Oli? Tak ja som bola účastničkou prvého turnusu a vlastne bola som hlavne veľmi zvedavá, že ako to môže prebiehať na súťaži a to je jediná možnosť, ako sa tomu priblížiť, bolo zúčastniť sa takého kempu. Nehovorím, že nemám súťažné ambície, ale trošku som to pozorovala aj z tejto druhej stránky, ako nejaký distribútor nejakej novej značky. Takže pozerala som aj na dievčatá, aj čo si myslia, ako si myslia, ako sa prezentujú a chcela som to vidieť takto trošku zo zákulisia. Takže super. Dobre, ty si veľmi krásna. Ja si myslím, že ak sa rozhodneš súťažiť, budeš mať úspech. Tu nás sa otoč na kamerku. A toto je značka Yamamoto Nutrition. A manželia Andrášovci ju doniesli na Slovensko. Ja som túto značku sledovala dlhšie, všimala som si ju u zahraničných pretekárov. Aké máte plány? Čo budete robiť? Čo budete vystrajať na tom Slovensku? A budete len na Slovensku, alebo budete distribuovať značku aj ďalej? Budeme v podstate na Slovensku, budeme aj v Čechách. A ľudia sa majú na čo tešiť, trošku povystrajame, ako si hovorila. A budeme hľadať nové talenty, nové tváre, ale aj tie, ktoré majú čo do toho fitnessu, bikini, aj do kulturistiky povedať. A ja si myslím, že budú sa mať ľudia na čo tešiť. Hej. A ten marketing máme postavený tak, ako je v podstate taliansky model, takže sami vidíte, že tí Taliani to berú úplne, ale úplne inak, hej. Veľa ľudí povie blázni, ale skúste sa pozrieť a fakt stojí to za to, hej, takže fakt ľudia sa majú na čo tešiť. Ty si spomenul, že vás budú zaujímať aj kulturisti, ak som to správne pochopila, čiže vy nepôjdete tým smerom ako väčšina značiek, bikini, men's physique, ale majú šancu aj body fitnessky a kulturisti, áno? Určite majú šancu aj body fitnessky, aj kulturisti. Takže v podstate celý segment, ktorý sa točí okolo tohto biznisu. Hej, takže. Ja chcem vedieť, čím je značka Yamamoto iná? Okrem toho, že je šialene talianská. Čím je iná? Už len ten názov Yamamoto stojí za to a v podstate Yamamoto sa stavia do pozície prémiovej značky. Takže v prvom rade ide o kvalitu. O kvalitu, ktorú v podstate ani nepôjdeme štýlom, že budeme nútiť zakazníkov a kúpte si nás, ale bude to o tom, ako sa zakazník rozhodne, hej, že tú značku si v podstate odskúša, ochutná, pokiaľ to telo bude reagovať veľmi dobre. Hej. V podstate v tomto biznise musí aj človek počúvať to svoje telo a to bude prvoradé, ak povie áno, táto značka mi vyhovuje, tak si nás kúpi. Toto je krásne, to sa mi páči. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem v mene celého nášho tímu za krásne ceny, ktoré ste dali babám aj na minulom, aj na tomto kempe, dokonca aj hosťom ste dali ceny. To je veľmi krásne. Držím vám palce, veľmi sa mi páči nápad, že budete sponzorovať aj kulturistov a body fitnessky, lebo ste iní. Takže držte sa a vidíme sa na ďalších kempoch. Ak je ešte niečo, čo by ste nám chceli povedať, povedzte nám to. Ja by som chcela povedať len ďakujem celému tímu a všetkým ľuďom, ktorí to zorganizovali a prajem veľa šťastia do ďalších týchto projektov, ktoré verím, že budú a budú čoraz lepšie. Nehovorím, že bol zlý, bol perfektný, ale určite sa tam dá spraviť ešte niečo navyše pre tie dievčatá. Takže dievčatá, príďte určite a prihláste sa do ďalších kempov. A v podstate, ak sa chce človek odprezentovať, v tomto poli, tak ja by som určite zvolil Islab tým. Islab a Bikini Fitness SK. OK. Toto boli manželia Andrášovci, Oli a Rado, značka Yamamoto, ja som Saskia Cakoci, vy sa snažte, kulturisti a body fitnessky, máte tu príležitosť. Vidíme sa na ďalšom kempe. Na Bikini Fitness Campe vo Vranove natopil 2017 aj dobre známa Nikol Ražiková. Nikol, ahoj. Ahoj. Tuto netreba nejako špeciálne predstavovať podľa mňa, takže ty si tu nebola ako účastníčka, ale vlastne ako mentorka mladých dievčat. Áno, presne tak. Učili sme holky pozovať, dali sme prednášky a dávali im svoje skúsenosti. Keď si tu bola naposledy v auguste, tak si ešte bola ako účastníčka. Přesně tak. Byla jsem jako účastnička, ale vlastně už druhý kemp jsem tady byla jako mentorka a třetí taky vlastně, takže super. Od
toho obdobia vlastne za tú dobu si stihla získať pro kartu, stihla si aj dve pro súťaže. Trošku rýchlo, nie? Ja myslím, že to je tak akorát. Jako, takhle je to, tak jak to mělo být a takhle se mi to líbí. Přesně, ne, já ne. Já si myslím, že prostě to možná vypadá, že to strašně rychle, ale tím, že člověk už má x let na trénovaných, takže v podstatě je to přesně tak, jak by to mělo být. Já si myslím, že ten čas možná byl rychlý, co se týče soutěží, ale co se týče tréninku, tak to bylo, já si myslím, přiměřeně tomu. Používala si vlastne na podiu nejaké tie veci z toho, čo bolo povedané na poslednom kempe v auguste? Asi ano, co týče pozingu. Tam vždycky je co ladit, takže takové ty vychytávky, co člověk viděl potom na videu, co nám Igor ukazoval, tak určitě jsem je využila i já při pozování. Ako hodnotíš kemp z pohľadu tej vlastne jednej z mentoriek? Mně se to strašně líbí. Líbí se mi to, že mají holky zájem o účast na kempu. Líbí se mi to, že se nebojí, že se nestydí. Už je vlastně každý další kemp, co už jsme dělali, tak už je vidět, že ty holky to chtějí, že už tady nejdou s tím, že je, já soutěžit, ale nebudu, nechci si to vyzkoušet, stydím se. Už prostě jsou takové otevřenější, nebojí se zeptat na otázky, takže mně se to líbí a myslím, že to bude pokračovat takhle dál a doufám, že to takhle bude pokračovat dál. Ako hodnotíš progres děvčat, který spravili vlastně za tyto dva dny? Taky, byly šikovné, moc šikovné. Minulý kemp jsme říkali, že to je až neuvěřitelné, co dokázali za dva dny si vzít tento kemp. Taky holky se snažily zlepšit v pozování. Já si myslím, že když budou takhle pokračovat dál, tak ta změna bude velká. Jdeš daleko domů, takže... No, jdu nějakých, tuším, 300-400 kilometrů, takže trošičku, nějakých 5 hodin cesty pojedu domů, no. Takže už tě pustíme. Děkuju moc. Mějte se. Ahoj. Budeme ti držet prsty. Ahoj. Na Bikini Fitness Campe vo Vranove nad Topľou aj Lucia Košecká. Čau, Soni. Čau, Luci. Ako to vlastne vzniklo, táto myšlienka? Aj mňa samú to zaujíma, že vlastne ako pro body fitnesska si sem prišla na Bikini Fitness Camp. Tak u mňa nevznikla žiadna myšlienka. Myšlienka vznikla zrejme v Igorovej hlave a v Saskínej. Čiže zavolali ma oni a v podstate ja som veľmi rada pozvanie prijala, takže... Asi toľko. Aj ty si pomáhala vlastne s pozovaním, lebo máš za sebou nejaké tie súťaže v Bikini Fitness. Ako hodnotíš dievčatá? Tak dievčatá hodnotím veľmi dobre z toho pohľadu, že dosť veľa z nich prišlo v piatok večer ešte v takej slabej kondícii, by som povedala, keď sa nám ukazovali. A môžeš vidieť, či na prvom kempe alebo na tomto druhom, že v podstate fakt sa z hodiny na hodinu zlepšovali tým, že ten pozing bol jak do obeda, tak po obedných večerných hodinách kuse pilovali, čiže boli stále lepšie a lepšie, až to v podstate vyvrcholilo včera s tou súťažou. Takisto minulý kemp, baby sa zlepšovali, má to svoj význam, určite sa niekam posunuli. A tá včerajšia súťaž, a aké boli dievčatá? Včerajšia súťaž, dievčatá, v podstate sme asi zase mali ten istý problém ako prvýkrát vybrať takú tú top 6, lebo ešte tam možno nejaká jedna, dve boli také, že celkom fajn. Ale hovorím, priorita ani nie, že ktorá bola prvá, druhá, tretia, šiesta, desiata, pätnásta, ale že každá sa svojím spôsobom posunula, nebol tu nejaký slabý článok, ktorý by neurobil absolútne žiadnu prácu alebo nejaký posun pred od toho piatku večera, čiže to je asi zmysel toho celého. Ako hodnotíš to vaše mentorstvo? Nevnímam to ani ako mentorstvo. Ja som prišla v podstate medzi ľudí, medzi ktorými mi je dobre. Keď som mala niečím prispieť alebo mohla alebo pomôcť, tak som pomohla. Ako mentorstvo to nevnímam. Asi sa vždy ešte aj ja sama mám čo učiť, ale tak pokiaľ som mohla, tak som pomohla. Čiže chodili babie za tebou si pýtať názory? Chodili za každou z nás, na každú majú v podstate možno iné otázky, či už ohľadom stravy, tréningov, súťaží, trénerov osobných a tak ďalej, takže určite každá sme mohli niečím poradiť. Na minulom kempe si sa dostal k mikrofónu, aké to bolo? Bez problémov, ale ja si myslím, že ja som sa z mikrofónu asi narodila. Nie, nerobí mikrofón problém. Asi to je možno aj vidieť, možno to bolo vidieť, možno nebolo, ale pre mňa to nie je nejaká neprirodzená vec. Poďme ešte trošku k tebe, takže
Ako vnímaš to, že sa... ako si sa vlastne, ako sa cítiš teraz, keď už si pro? Je to nejaký iný pocit, ako keď si súťažila medzi amatérmi? Zžívam sa ešte stále s touto, s týmto, áno, ďakujem. Ako by som to povedala, cítim možno väčšiu slobodu, čo sa týka rozhodovania, čo budem robiť dnes, zajtra, o mesiac, o rok, kam si čo naplánujem a ako budem tomu prispôsobovať prípravu. Možno to je blbo povedané, ale nejak sa extrémne ako pro necítim. Ja mám stále pocit, že tu je na čom pracovať, je sa kam posúvať, takže nejak sa ani ako pro necítim. Neviem, možno je to blbo povedané, ale je to takto nejak. Neviem, uvidíme. V každom prípade myslím si, to tak odkážem možno nepriamo pár ľuďom. Myslím si, že som si tento status zaslúžila, že som si to tvrdo vydrela, jedno či za 2 roky alebo za 10. A som pyšná na to, čo som dokázala. Ostatné už bude na mne, ktorým smerom sa pohnem ďalej. Uvidíme ťa v tomto roku na pro stage? Odpovedi nie istá, ale dúfam, že áno. Urobím preto všetko. Už sa nejaké plány začali kuť včera. Priamo. Takže uvidíme. Uvidíme. Dúfam, že áno. Tak už ťa nebudeme trápiť. Už dávaš veľmi diplomatické. Netrápiš ma. Dobre mi tu je. Ostaneme ešte trošku? Môžeme. Nie, poďme na kavu. Dobre, tak my s Ľudskou ideme na kavu a vy jej držte prsty. Tí, ktorí ma máte radi, držte im prsty. Tí, ktorí ma nemáte radi, nemusíte. Čaute. Čaute. Na Bikini Fitness Campe 2017 v Patriot Hoteli vo Vranove nad Topľou aj táto hviezda. Saskia, ahoj. Čaute. Myslím, že teba netreba nejako špeciálne predstavovať. Možno áno, možno nie, neviem. Ty si vlastne mala pod palcom celý tento kemp. Ako ho hodnotíš? Aj prvý, aj druhý kemp prebehol super. Tie baby sa učili, mali to ťažké. Oni začínajú vždy v piatok večer, tam je seminár do 11. večera. Na druhý deň ráno vstávajú, pozujú do obedu, medzi tým majú semináre, po obede znova majú pozovanie, potom majú znova semináre, potom majú súťaž. Čiže ja viem, aký je to na nich nápor, viem, aké je to ťažké, takisto aj ja som sa kedysi dávno učila pozovať, takisto mi to nešlo. Myslím si, že mnohé si myslia, že sú nejaké drevá, že oni sú nejaké výnimky, že im to nejde, babi, nikomu to na začiatku nejde. A každý sme po 2-3 rokoch súťaženia frajeri, ale o toto sme, aby sme vás to naučili. A som veľmi rada, že na tieto kempy chodia, dúfam, že budú chodiť ďalej. A som si istá, že im pomáhame. Vidím naozaj ten progres od rána až do večera. Niekto povie, že sa to nedá, my to ale nerobíme len tak. Dokonca je za tým aj nejaká metodika, nie je to len tak, že ja som si pozvala a teraz to tak niekoho učím, nie, nie, nie. Čiže dúfam, že to pôjde takto aj ďalej, že sa aj my budeme zlepšovať časom a že tá účasť bude stále taká, aká je. Tie kempy už väčšie, čo sa týka počtu dievčat, nebudú určite. Ostaneme pri tých 14-kách až 16-kách, takto to funguje dobre pri dvoch lektoroch, takže strašne veľa rozprávam. Teším sa na najbližší kemp. Čiže bude? Bude určite. Bude tých kempov viac. Dokonca uvažujeme o tom, že sa nebudeme zameriavať len na kategóriu bikini fitness, ale rozšírime to aj o iné kategórie. Uvidíme, ako to pôjde. Ja si myslím, že to pôjde dobre, lebo tých odborníkov, ktorí sa tomu môžu venovať, je dosť na Slovensku. Keďže ten šport u nás naozaj, fitness a kulturistika, je dobre rozbehnutý. Uvidíme, všetko je vo hviezdach. Ako vlastne vznikla tá myšlienka týchto kempov? Napadlo to Igora, nenapadlo to mňa. On tento formát videl na Ukrajine a v Rusku, kde to už funguje roky. Babi sa tam zhlukujú na tých kempoch, učia sa. Kempy trvajú, buď sú to jednodňové kempy, alebo sú to normálne také kvázi sústredenia, ktoré trvajú aj týždeň. Aj o tomto uvažujeme. O dlhších sústredeniach, kde by sme sa mohli viac povenovať tréningu, pretože tu dokážeme rozvíjať tú teóriu, ale nevieme im to ukazovať tým babám v praxi.
Čiže toto je ďalšia vec. No a ako som povedala, vymyslel to Igor, aj keď on to nevymyslel, vymysleli to Rusi a ani oni to nevymysleli, kempy sa robili už dávno, možno aj 100 rokov dozadu, ale táto myšlenka vzýšla od neho. Ako hodnotíš to vaše mentorstvo s Nikolou Ražikovou? Boli ste tu vlastne dve, dá sa povedať, že relatívne čerstvé pro fitnessky, takže aké to bolo? No, posing máme na starosti tradične ja a Natália Lenártová. Prišla tu aj Nikol Rašiková, ktorá nám asistovala a bola tu dokonca aj Ľudská Košecká. Obidve baby nám pomáhali nielen pri tom posingu, ale pomáhali nám aj čo sa týkalo toho individuálneho poradenstva, pretože mali tu možnosť takého individuálneho krátkeho poradenstva tie baby, ktoré potrebovali vedieť, čo by mali zlepšiť. A ja som práve za toto veľmi vďačná, že nás tu bolo toľko, lebo každý názor sa cení a každá, vidíme tú pretekárku inak, aj keď myslím si, že vo väčšine vecí sme sa zhodli, asi už to oko máme nejak rovnako alebo podobne nastavené. Hodnotím to veľmi dobre. Aká bola včerajšia súťaž improvizovaná? No baby boli strašne zlaté. Už na minulom kempe sa strašne ťažko vyberalo. Táto skupina bab bola iná ako tá skupina bab na tom druhom kempe, teda na tom prvom. Ale obidve mali niečo do seba, mali sme tu veľa bab z Čiech. Veronika Vysiorková výrazne, myslím si, trčala, čo sa týkalo podiovej prezentácie, veľmi sa nám páčila. Boli tu baby, ktoré už súťažili, zatiaľ čo na minulom kempe ich bolo menej, bolo to vidieť. Naozaj, že tu už nejaká prezentácia bola, takisto sa na to trebalo tak pozerať a prihliadať na to, aj práve v tej výuke toho pozovania. Už tu boli nejaké zlozvyky, s ktorými trebalo pracovať, ale myslím si, že sa im podarilo tých zlozvykov zbaviť od rána až do večera. Tým, že vlastne tam je, my ich točíme dookola v kuse. A keď to nejde, robí to až do zbudnutia, tým pádom sa toho zbaví, ale samozrejme musí si to doma nacvičovať ďalej. To je odkaz pre baby. To znamená, že keď ste boli na kempe a niečo ste sa naučili, to všetko si musíte doma opakovať stále dookola každý deň. Je to na cviku. Dokázali sa baby, ktoré vlastne nikdy nepozvali predtým na súťaži, na stage, približiť tým, ktoré už pozvali? Áno. Bola tu jedna kočka, ktorá prišla s tým, že nevedela urobiť ani jeden štvrťobrat, nevedela urobiť ani jeden prechod a večer krásne robila štvrťobraty, takmer dokonala až na jednu chybičku, ktorú vie, že robí. A naučila sa veľmi pekne tie prechody. Ja som potom zistila, že baba je tanečnička, čiže ja keď som mi ukázala tie prechody, ona ich viac menej zopakovala veľmi pekne po mne a do večera aj to išlo ako inej babe, to ide po 3 mesiacoch, čiže no, všetko je o tom, ako sme pohybovaní a daní, čo máme za sebou. Ešte sa ťa mám niečo spýtať? Víš čo, nie, už sa ma nič nepýta, ja si chcem ísť dať kávu a ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Takže z Bikini Fitness Campu vo Vranove nad Topľou. Ja som Soňa Kolcunová, to bola Saskia Cakoci, ktorá to mala všetko pod palcom za kamerou. Jakub Čontoš fotil pre nás Stano Hricko, kameroval Ľubo Pidani a my sme Team Islabs a bikinifitness.sk. Čaute. Ahojte, moje meno je Tima Trajčilová, som reprezentantka Slovenskej republiky v Bikini Fitness. A ak sa chcete o tomto športe, kategórii a celkovo možno o nás dozvedieť viac, tak si dajte stránku www.bikinifitness.sk.